Innovation Meetup je podujatie, na ktorom spájame mladých, šikovných kreatívcov, inovátorov z kraja. Pozývame tam aj firmy, zástupcov výskumu a univerzít, pretože našim cieľom je ich prepojiť. My chceme, aby sa v kraji poznali, aby nám vznikali takto spoločné projekty. Innovation Meetup je absolútne nový koncept, ktorý predtým v kraji neexistoval. Je to niečo, čo nikto pred nami tu nerobil. Sme veľmi radi, že takýmto spôsobom budujeme inovačný ekosystém v kraji. Rooseveltová nemocnica si uvedomuje význam vedy, výskumu a inovácií z pohľadu zvyšovania kvality zdravotnej starostlivosti. Sme veľmi radi, že môžeme participovať na príprave takéhoto podujatia, ktoré vytvára úžasnú platformu pre vzájomný networking, teda stretnutie sa tých kľúčových stakeholderov, ktorí môžu prinášať veľmi zaujímavé inovácie v oblasti zdravotníctva.